ťažko sa nakrúcajú také scény. Také milostné. Prečo sa to... Také ľudia. No lebo... Ale... Tak toho sa mám opýtať. Čo o tebe nevieme? Čo o tebe nevieme? Ja myslím, že... Ľúbostné. Vieš, taká scéna, to je strašný trapas v televízii, lebo to je neskutočné, ak ležíš tam v tej posteli a tuto ti ide ventilátor, tuto horí sviečka, tuto niekto myká. Áno, takto stojí zvukár. Zvukár stojí takto. A režisér ti do toho hovorí, daj tu nohu vyššie. A režisér ešte do toho hovorí, daj tu nohu vyššie. Si úplne neprirodzenej polohe, čiže je to škandál. Ale ja som to tu možno hovorila, ako raz sme my s Jožkom točili inscenáciu, kde on mal nejaké dievča zmermomocniť v nejakej skrini. Zmermomocniť. A strašne... Zmermomocniť v skrini. Nie, to bolo takto. No, vtedy tak jej manžel ešte, Stano Párnický, povedal, že mám mať scénu so ženou, takou krásnou ženou, že vieš, že prosím ťa, chod za ňou a povedz jej to, že ako to bude, ako sa to aby všetko udeje, aby nebola nervózna. Musíme vysvetliť, že Stano Párnický je režisér, aby ste si nemyslili, áno, že manželia chodia na plac, len tak keď sa do toho, čo sa robí. No, ja som prišiel za ňou, hovorím, slečna, ja vás tu mám, akože, viete, má dojsť k tomu aktu, k týmto veciam všetkým. V tomto šatníku sa to všetko udeje, tam vás strčím. Nechajte to na mňa. Nechajte sa mnou viesť, ja to urobím tak, ako to má byť. Už nebojte som to raz robil. A ona povedala, v poriadku. A ona povedala, v poriadku. A ja som povedal, dobre, môžeme to začať točiť. Tak dali o 3 štart. Jak povedali o 3 štart, ja som ležal na zemi, ona sa vrhla nejakým strašným spôsobom na mňa. Za 3 sekundy mi roztrhala šaty, vyzliekla ma do hola a zmidlila ma tam strašným spôsobom. Čiže ja som sa nezmohol absolútne na nič, oni to ani nestihli natočiť. Tak ste to opakovali. A vieš to prečo? To bolo lebo študovala v Rusku. Ona študovala v Rusku, Mišo. Proste okupácia. Ale počúvaj, to bolo... To nebol sex, to bola okupácia. To bola okupácia. To bola... Asi aj takto to niekedy vyzerá. Prenikla na cudzie územie. Áno.